Niektorým z nás toho život náloží viac, ako vládzeme uniesť. Problém za problémom, nezdar za nezdarom. Neúspech strieda tragédiu, tragédia zasa strieda neúspech a takto to ide do kolečka dokola, ako by to nemalo konca kraja. Vtedy je výzva zostať nad vecou. Vtedy je ťažké udržať si hlavu zodvihnutú a bojovať o svoje šťastie aj naďalej. Je omnoho jednoduchšie schúliť sa doma do klbka a úplne sa opustiť. Kapitulovať. Prijať ten trpký osud. Posťažovať sa kamarátom pri pive a s opovrhnutím sledovať tých, ktorým sa darí, pretože oni nevedia, čo je to skutočné nešťastie. Ani len netušia, ako trpko chutí prehra a pád na samotné dno. Nuž, možno je na čase dať sa dokopy, pretože mnohí z nich to vedia. Mnohí z nich to dokonca vedia lepšie, ako to vieš ty. Poznajú prehry, poznajú porážky a poznajú neúspech. Doverne poznajú ten pocit, keď sa človeku lepí smola na päty, keď mu nič nevychádza a keď sa mu rúti celý život priamo pred očami. Každý v sebe zvádza súboje a vojny, o ktorých ty nemáš ani len potuchy. Niektorí majú v živote práve druhú svetovú. Nebedákaj teda nad tým, aký máš život ťažký a že ti nič nevychádza a už vôbec sa neporovnávaj s ostatnými. Život nie je vždy prechádzka ružovou záhradou, tak bojuj. Vzmuž sa, vschop sa, pobi sa za svoje šťastie. Koniec koncov, ak chceš, aby sa ti opäť začalo dariť a aby si mal život lepší, nemáš ani na výber. Dajte like, odber alebo komentár. A staňte sa členmi silnej komunity. Ďakujem vám všetkým. Magnusius.